Ahojte priatelia, opäť vás vítam z masážneho salóna Dotyku slnka v Topolčanoch. Pripravil som si pre vás ďalšiu novinku, ktorú by som vám chcel postupne predstaviť. Na úvod si povieme niečo o termoterapii. Termoterapia je druh fyzikálnej terapie, pri ktorej pôsobia na organizmus termické, čiže tepelné podnety. Termoterapia sa používa pri udržiavaní a podpore zdravia, teda slúži ako prevencia, pri liečení chorôb a rôznych nežiaducich patologických stavov a v neposlednom rade nám pomáha prinavrátiť stratené funkcie a schopnosti nášho organizmu. Termoterapiu môžeme podľa pôsobiacich tepelných podnetov rozdeliť na pozitívnu a negatívnu termoterapiu. My sa budeme, priatelia, venovať pozitívnej termoterapii. O pozitívnej termoterapii hovoríme vtedy, keď do organizmu teplo privádzame a pôsobíme teplými až horúcimi podnetmi. Nastáva teda následné ohriatie, prívod tepla a s tým spojený aj prísun energie do organizmu. Podľa rozsahu vykonanej termoterapie ju vieme rozdeliť na lokálnu alebo celkovú. My sa zameriame na lokálnu pozitívnu termoterapiu. To znamená, že budeme ovplyvňovať určité časti nášho tela. Aké sú účinky pozitívnej termoterapie? Je to predovšetkým ovplyvnenie vazomotoriky ciev, to znamená, že cievy sa nám najskôr prechodne zúžia a pri dlhšom ďalšom pôsobení pozitívnej termoterapie sa zase začnú rozširovať, čiže nastáva ich vazodilatácia. Okrem vazomotorického účinku sem patrí aj myorelaxačný a spazmolytický účinok. S čím tento účinok súvisí? Prejavuje sa uvoľnením svalstva a svalových krčov. Ďalej sem patrí aj relaxačný účinok. Teda pri dlhšom pôsobení pozitívnej termoterapie sa môžete cítiť uvoľnený a zrelaxovaný. Ďalej sem patrí aj analgetický účinok, ktorý sa prejavuje tlmením vnímania našej bolesti. Dosahuje sa to predovšetkým tým, že sa znižuje dráždivosť receptorov. Opäť sa tu nastáva uvoľnenie svalstva a znižovanie svalového tonusu, čiže napätia. Zvyšuje sa tu aj prekrvenie a zlepšuje sa zásobenie kyslíkom a živinami. Ďalej sem patrí aj trofický účinok, ktorý sa prejavuje zlepšením výživy a skvalitnením funkcie orgánov. Okrem toho sem patrí aj resorpčný účinok, ktorý sa prejavuje zrýchleným strebávaním metabolitov látkovej výmeny. Okrem toho sa zrýchľuje strebávanie výpadkov z tkaniv. Ďalej si povieme ešte niečo o imunobiologickom účinku, ktorý pri zvýšenom prekrvení a zvýšenom prísune obranných látok povzbudzuje a posilňuje imunitné reakcie a teda aj imunitný systém. Nastáva tu takisto aj hyperémia, čiže prekrvenie, ktoré však nie je až také veľmi výrazné. Nastáva tu menšie, intenzívne potenie. Účinky tepla, keď môžeme tak zhrnúť, sú nasledovné. Zlepšuje sa nám hybnosť, zlepšuje sa prekrvenie, znižuje sa bolesť a odstraňujú sa svalové spazmy. To bolo, milí priatelia, pár slov na úvod
A práve termoterapia bude súvisieť s touto novinkou, ktorú som si pre vás pripravil. Verím, že sa vám bude páčiť. Nenaťahujme čas a poďme si ju spoločne predstaviť. Milí priatelia, ako sme si spomínali v úvodnom videu, aké sú účinky pozitívnej termoterapie? Isto si pamätáte napríklad na analgetický účinok, trofický, resorpčný, relaxačný a podobne. Ešte by som chcel povedať pár dôležitých informácií ku indikáciám, kedy sa teda táto procedúra hodí, ale samozrejme aj ku kontraindikáciám, kedy sa táto procedúra nemá a nemôže aplikovať. Čo sa týka indikácií, tak patrí sem napríklad chronické reumatoidné ochorenia, ako aj chronická reumatoidná artritída. Ďalej sem patria degeneratívne ochorenia pohybového systému, neurologické ochorenia, takisto aj poúrazové stavy, zvýšené svalové napätie a svalové skrátenia, čiže svalové kontraktúry. Existujú však aj isté podmienky, kedy túto procedúru nemôžeme, priatelia, aplikovať. Patrí sem napríklad porušenie kožného krytu, teda keď je porušená koža a prípadne sú otvorené rany, tak nemôžeme takúto procedúru aplikovať. Okrem toho sem patrí ešte znížená citlivosť, kedy sú teda známe poruchy vnímania tepla a bolesti. Ďalej sa táto procedúra nerobí, keď sú problémy a poruchy s cirkuláciou krvi, prípadne sa objavujú edémy alebo lymfedémy, teda opuchy. Pri týchto všetkých podmienkach túto procedúru neaplikujeme. Ahojte priatelia, nadišla chvíľa, aby sme si spolu predstavili ďalšiu novinku. Ako som vám už v úvode spomínal, bude sa týkať pozitívnej termoterapie. Tak poďme na to. Ešte si povieme pár slov k zázračnej bylinke, ktorá bude súvisieť s touto terapiou, a to je medovka. Mnohí z vás medovku veľmi dobre pozná. Dajú sa z nej pripravovať veľmi chutné čaje. Medovka má veľmi dobré účinky na nervozitu, nepokoj, poruchy spánku, tráviace ťažkosti, nádchu či menštruačné ťažkosti u žien. Má veľmi dobrý čistiaci účinok. Okrem toho nám prináša aj úľavu od bolestí a pomáha nám aj pri uvoľňovaní svalstva. Na ukážku som si pre vás pripravil parafínový plást, ktorý obsahuje práve túto medovku. Jednu stranu pokladáme na váš chrbátik a druhú stranu, ktorá tvorí priehľadná fólia, na ňu sa položí úterák. Takže priložíme si to napríklad na váš chrbátik, následne na fóliu položíme úterák a na tento úterák si položíme ešte nahriatý nosič tepla. Tento nosič tepla je veľmi príjemného materiálu, je veľmi dobre tvarovateľný a prispôsobovateľný pokožke. Je vyplnený rašelinovou hmotou pastovej konzistencie. Dokáže odolávať aj vyšším teplotám, čo my využijeme. Takže položíme si ho následne na úterák a tým sa nám dokáže týmto teplom uvoľňovať veľa účinných látok
z tohto medovkového parafínového plastu do vašej pokožky. Je to, priatelia, veľmi účinná metóda, pretože okrem samotného čistenia, zjemnenia a upokojenia dokáže tlmiť bolesti a uvoľňovať svalstvo. Dokážeme to využiť aj ako prostriedok, ktorý slúži na predhriatie pred masážou. To znamená, že keď sa po tejto procedúre ešte aplikuje masáž, bude oveľa účinnejšia a vy budete ešte spokojnejší. Ak by ste mali prípadne bolesť krčnej chrbtice alebo krížov, vieme použiť aj takýto menší nosič tepla, ktorý je veľmi dobre tvarovateľný práve pre takéto oblasti. Priatelia, veľmi sa teším, že vám môžem túto novinku ponúknuť a pevne verím, že budete s ňou aj spokojní. Zostaňte naladení, čaká nás ešte druhé pokračovanie. Ahojte!